Veľa ľudí nad tým plače celý život a neužije si život. 70% Slovákov v živote neletelo lietadlom. Kedy si sme neleteli preto, lebo sme boli obohraní osnatým drôtom. To si vy našťastie nepamätáte. Ale ja si pamätám v Bratislave, kedy som bol pri plote osnatom a pozeral som sa smerom do Rakúska. A to je krásny vtip, že stojí otec a syn v Devíne pred 25 rokmi a pozerajú sa do Rakúska. A syn sa pýta otca: Otco, kto je za tým plotom? A otec odpovedá: my, synče. Taká bola doba. Vy si to dnes neviete predstaviť, ale my sme nemohli cestovať von. Dnes ľudia môžu cestovať, ale necestujú. Odpoveď je aká? Lebo nemajú money, peniaze, pupaky, nemajú možnosť lietať, lebo nemajú peniaze. Lebo za to, že si dobrý otec, mama, syn, dcera, ti nikto letenku nedá. Chod to vyskúšať. Chod do súkromnej firmy a povedz: viete, aký som ja dobrý človek? Mohol by som letieť, prosím vás, do New Yorku? A my sa pozrú, kde je skrytá kamera a potom povedia: no môžem zaplatiť. A vy poviete: ale svet nie je o peniazu iba. Buďte takí dobrí, ja som tak dobrá dcera, úlohy si píšem, pomáham doma, nakupujem, staram sa o mladšiu dceru. Iba jedenkrát New York, tam a naspäť. Iba za 500 eur. A to už prichádza sanitka s búkačkou. Máme tu lásna, prídete ho zobrať. Život nie je taký, aký by sme chceli, treba sa naučiť ho vnímať taký, aký je a nájsť svoju cestu. Pár zásad a tipov by som vám chcel dnes približiť.